Takže crashujeme Nintendo, Paťo donesol sem, teda Onur, donesol sem, ja som Šeherezada. Nie, Paťo, ešte ho nerozbíjaj, ukáž ho sem. Obyčajne staré Nintendo Game Boy, trošku sme poškrkali displej, ale ide. To je iba tá plexisklo, inak všetko tam je, aj hra, takže si to zapnuté. Ešte ide drtiť a Paťko to ide teraz troška paliť. No, tak crash test sa začína. To naše Nintendo. A Paťo úplne silno šľahni. Nie tak, úplne sa napriahni. Počkajte, toto Paťo úplne silno. Vedľa. Počkajte, tak ja to... No. Potom budeme do neho hádzať aj šutraky. Bam, bim, bom, fake. No. Odkopni, Paťo, odkopni. Nintendo prestalo crashovať, lebo nejaký malý zadu chce hrať gól. Pán, nekúpte. Dobre, tak tá ideme, kým odíde.